ženská, však vy ste išla na červenú. Nie, ja som išla na chatu. Mám jednu otázku, priatelia, teraz sa na mňa nenahnevajte. Poznáte cigánku? Ktorú? Počkajte, počkajte, ja poznám dve cigánky, ale nie tie ženy, ale dve pesničky, čo sa volajú Cigánka. Áno, Cigánko, ty krásna. A potom tá druhá, a tu dáme dnes. Je to tango, takže priatelia, skúsme si zatancovať tango.